vydajte víťazstvo. Ak celý zápas sme sa vlastne tlačili do brány, mali sme to, čo sme si povedali. Keď sme tam mali niekoľko nevynikajúcich krojí, čo sme na to, aby sme dali ten jeden bolaný. Nevadí, treba byť pozitívny, máme dva body a o toho sa odrieť ďalej. Čo to zaslúžená dva body, lebo ste boli o niečo aktivnejšie ako Žilina? Aktivnejšie sme boli. Plnili sme to, čo sme si povedali pred zápasom a sme radi aspoň za tie dva body. Ako som povedal, šancu sme tam mali a to by sme dali aj tretí gól, ale aj toto sa veľmi cení. Dnes prvý tvoj zápas po zranení a prvý gól, takže môže byť spokojný zaspoň s týmto ukazovateľom? Tak ja si myslím, že ten zápas bol, ako ja som bol až prekvapený, že to bol celkom dobré, že som sa toho toho neobával, čo mu správi, preto som nehral asi aj 2 mesiace skoro. Takže najvyššie ten, najvyššie gól, takže potom trošku aj to opadlo zo mňa, taký ten stres, tak som nehral potom po mne ako uvoľnenejšie. Takže ako ja som spokojný a hlavne s tým, že sa vyhralo, lebo ten začiatok sezóny bol vôbec dobrý. Aj keď to bolo plná jazdová, ale víťazstvo nás musí všetky tešiť. Tak ja si myslím, že po tej prvej tretine, keď sme vyrovnali, tak ten zápas sme mali ako, nie pod kontrolou, ale hrali sme si myslím, že dosť u nich pásme a mali sme aj viac šancí. Ako ja si myslím, že tá preváha bola fakt, že väčšia. Ja som aj hovoril všetky, že to otázka času, kedy ten zápas volíme, že to je len o nás. Ale bohužiaľ sme nedali ten gol najvyššie, tak už to museli vyrovnať a jasne. Aj dá sa ten zápas vyhrať, povedz ma, druhé tretiny, si asi skoro polku tretiny ste hrali presilovku, gol nepadol. Tak zápas začal tak, že sme mali tri oslabenia, prvé tretine sme to trošku sa museli brániť a my dostali z toho vlastne kontaktnú na vyrovnajúci gol, dostali vlastne v oslabení, čiže to nás trošku možno, že tak zabrzdilo potom v voľnom gole, ale potom sa si myslím, že mali trošku väčšiu aktivitu, tak sme sa vybojovali tie presilovky. Ako hovorím, že trošku možno, že viac strelí, niekedy sme s tým už moc kombinovali, ale už sa z toho poučíme a ďalších zápasov budeme snažiť viac strelovať.